A képviselőtestület február 27-i estében nyúló ülésén többek közt komoly vitát folytatott arról is, hogy a korzón ki és milyen járművel jelenhet meg. Ezzel kapcsolatban több képviselő jelezte, hogy a sétáló utcán külön biciklisávot kéne kialakítani. Som za, nakoniec tento návrh speje k tomu, čo je tu napísané, takže ja s tým úplne súhlasím. Ale dávam na zváženie túto vec. Skrátka, v doterajšom platnom VZN bolo teda, že do 3,5 tony auta na vykládku, nakládku a tak ďalej majú 15 minút. A nad 7 tón 30 minút. Teraz už je tu len, že čas nevyhnutný pre potrebný. Totiž ja si myslím takto, keď tam bude niekto vykladať 2 hodiny, povedzme, povie, to bolo nevyhnutné, ja som nestačil, ja mám toho toľku, ja to skrátka, či by nebolo dobre, predsa len nechať tam teda tak, ako je to tu navrhnuté, ale nechať tam aj to stôl starého, teda, že tam by tých 3,5, že by to bolo nejako predsa len obmedzené. No už teda definitívne, bez toho, aby niekto zdôvodňoval, že ja som potreboval, lebo ja ani, a pritom pravda nemá ani pravdu, tak samozrejme, ale bude o seba povie, tak teraz bude treba dokázať, či to bolo nevyhnutné, nebo vyhnutné. Takže na zváženie dávam, ja by som bol za to, ale nenavrhujem to oficiálne a tak ďalej, ale to by sme mali zvážiť. Ale pri tejto príležitosti, keďže tento návrh, ktorý je veľmi dôležitý, aby sme nejakým spôsobom skutočnú našu pešiu zónu skvalitnili, aby slúžila tomu, čo ona má slúžiť. Ja som sa tiež nad tým zamyslel a ja by som doporučoval jednu veľmi dôležitú vec. Ak chceme naozaj, aby to bolo miesto odpočinku, kľudu a tak potom prosím nezabudnime na jednu vec. A za chvíľku bude tu jar a leto. A na jar a leto, prosím pekne, to najhoršie, čo na tomto myslím, je na celej tejto pešej zóne, je to, že príde skupina chlapcov, lebo dievčat, lebo čo ja vím, alebo chlapov, to už je jedno, a začnú, prosím pekne, robiť akrobatické kúsky. Či sú to už, ja neviem, tieto cross-bicykle, či sú to korčule, myslím teda tie kolečkové korčule, alebo korčule, teda tie deskové korčule. Je to skutočne neuveriteľné, čo sa tam robí. Čo sa preskakuje, ničí sa. A nie len to. Čiže aj tam býva, obyčajne to býva skupinová, tam býva 5, niekedy 15, niekedy, ja neviem, 10 a tak ďalej. A to v lete je normálny zjav. Hlavne po obeňaších teda tých dobách, keď skutočne by bolo potrebné, keď už ani autá nemôžu tam chodiť, ale títo to neustále. Neustále. Ja by teda vzhľadom k tejto veci, ja navrhujem, aby sa zmenil paragraf 3 odsek 4 písmena C, a ktorý by znel, nie to nadonesiem, tak. Teda, že prijal bicyklistom za podmienky, že bicykle budú viesť vedľa seba v časovom intervale o 10 do 19 hodín. To je staro doteraz, to je podľa. A v ostatnom čase je jazda na bicykli povolená za podmienok, že nebudú predvádzať produkcie športovo-akrobatického charakteru, ohrozovať, obmedzovať peších a poškodzovať mobiliár, dlažbu a verejnú zem. Lebo to je, váže, vy ste to možno si nevšimli, ale tam normálne lietajú nad tým, čo všeličo máme. To je neuveriteľný prípad. A sa tam môže sa aj niekto zabiť. A paragraf 3 odsek 4 písmena E by mal znieť v podstate takisto ako doteraz s tým, teda že občanom na kolieskových korčuliach a skateboardoch za podmienok, že nebudú predvázať takisto tieto produkcie športu akrobatického charakteru, nebudú ohrozovať, obmedzovať peších a poškodzovať mobiliár a verejnú dražbu a verejnú zeleň. Ja prosím pekne. Ja to považujem skutočne za podstatné, je úplne podstatné. Ďakujem pekne.
Pán poslanec Lengyel, nech sa páči. Én pontosan inkább az ellenkező oldalról szeretném kicsikét megvilágítani ezt a dolgot. Egyik dolog, hogy itt van a javaslat, hogy az autókat valamilyen formában korlátozni kellene. Viszont van egy érdekes dolog, hogy pihenőzóna. Igen, ez egy nagyon szép dolog, hogy pihenőzóna, de azért valamilyen szinten a pihenőzónát ne úgy képzeljük el, hogy most leül oda mindenki szép csöndben a padra, és ott fog ülcsörögni. Szóval valahol ez egy ilyen pihenő és kikapcsolódó zónának lehet tekinteni, és ellentétben azzal, szóval ha tényleg az autók oda behajthatnak, ezért is próbáljuk korlátozni, én inkább pontosan az ellenkezőjét szeretném javasolni, hogy igenis kerékpárral, kicsit nevetséges dolog, hogy nem lehet behajtani oda, vagy pedig, hogyha tényleg ez így nem megfelelő, akkor viszont próbáljuk meg szabályozni azt, hogy a sétáló utcán igenis végig lehessen menni, akár kerékpárral, akár korcsolyával. Szerintem a DM felüli oldalon van megfelelő szélességű út arra, hogy esetleg egy biciklisávot kijelölni ott, ahol normális keretek között tudnak áthaladni rajta. Kicsit elszomorító dolog az, ugye, hogy elég sok ember ül biciklire mostanában, ide érkeznek a városba, parkangolja, és a sétáló utca előtt, akkor egyszerűen elcsodálkoznak rajta, hogy most hogyan merre tovább. Én úgy gondolom, hogy amennyiben nem az egész területen engedélyeznénk a bicikli használatát, nagyon egyszerűen törvényes keretek között meg lehetne oldani akár egy bicikli sávnak a kijelölésével. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Ďakujem pekne, pán primátor. Chcela by som reagovať na tú prvú poznámočku pána poslanca Slabáka ohľadom tohoto VZN a úpravy. Pán poslanec, je to tak v poriadku, ako predložila pani poslankyňa Vitková. Totižto v pôvodnom návrhu tej zmeny je napísané paragraf 3, odsek 1 znie. By sme si mohli myslieť, že áno, len táto veta je celý odsek 1. Ale práve pani poslankyňa Vitková hovorila, že zmena bude v tom, že prvá veta znie. A teda tento bod 1 pokračuje tým, čo si ty, pán poslanec, hovoril, aby tam zostalo to, že pre motorové vozidla do 3,5 tón bude vykládka 15 minút a pre motorové vozidla do 7 tón 30 minút. Čiže to tam zostáva. Lebo to je už druhá veta toho odseku 1. Takže je to v poriadku. Pekne. Pani poslankyňa Vitková. Ďakujem pekne. Ja už nie k zneniu VZN-ky, ale v podstate k takej tej praktickej činnosti, čo sa deje na pešej zóne, ale súvisí to vlastne s dopravou. Aby som chcela upozorniť, možno, že som to mala urobiť v interpelácii, ale vedela som, že príde tento bod, tak som si to nechala na teraz. Tá pešia zóna sa uzatvára na obidvoch častiach určitými tými kovovými tyčami, by som to tak nazvala. Teraz sme už v tej situácii, že tie kovové tyče vytiahne ten, kto chce, kedy chce. Či po 12, či po 14, či v deň pracovného voľna, pracovného pokoja, či v sobotu, či v nedelu. To je jedna vec. Čiže vyriešiť, či už zamykateľné, alebo neviem, nejakým iným spôsobom vlastne to uzatváranie, fixné uzatváranie. Vtedy má zmysel potom, dajme tomu, aj udeľovanie tých výnimiek, ktoré sú vo VZN-ke. A keď už, dajme tomu, tieto kovové tyče tam necháme, tak už ma bude mať táto pešia zóna pomaly 11. septembra 10 rokov a už nejaká tá reparácia na tie kovové tyče by si zaslúžila, lebo ono to sú už len také, že možno tí, ktorých spomína pán poslanec Slabá, tí, ktorí sa tam bicyklujú, sa o to oprú väčšou silou a zlomia sa tie kovové tyče. To je už len na takú tú praktickú záležitosť na pešej zóne. Ďakujem pekne, pán poslanec Fekete. Köszönöm szépen a szót. Lényegében már előttem lévő szólók, talán a kolléga említette a kerékpár után, tehát én csak támogatni tudom, hogy a sétáló utcán egy normális kerékpárúti sáv kerüljön kijelölésre, és ne csak ott, hanem folytatódjon rá a város többi útjaira is. Fokozatosan tudom, hogy ez egyszer egy csettintése nem lehet megoldani, de mindenképpen foglalkozni kell vele, hisz létezik egy tanulmányprojekt,
amely kijelöli, hogy hol lehetséges a kerékpárutaknak a kijelölése, és ahogy látjuk, nem csak a turista szezonban, hanem a turista szezonon kívül is közlekednek kerékpárral sokan, és a biztonságos közlekedés létesítés és biztosítása szükség lenne erre. Tehát ne felejtsük el ezt a régi projektet, hanem igenis foglalkozni kell vele továbbra is. A sétálócának a északi, tehát a felső része rákötődhet kerékpárútra, az megoldott rész, és tehát tovább kell folytatni, hogy minél nagyobb távolságokat tudjanak biztonságosan kerékpárra megítetni. Köszönöm szépen! Köszönöm pekne, pán poslanec Borovič. Ja by som chcel reagovať na podnet pána Slováka a chcel by som tu podotknúť, aby sa pani poslanci zamysleli nad tým, že pešia zóna je síce pešia zóna a tie akrobatické spúšky, ktoré tam spomínal pán Slovák, robia väčšinou malé deti. Malé deti, ktoré to robia kvôli tomu tam na pešej zóne, lebo tam je to bezpečné. Keď odsúhlasíme vylúčenie týchto detí z pešej zóny, tak ich posunieme na cesty. Budú to robiť na cestách, lebo ihriská nemáme prispôsobené na to. Budú to robiť na parkoviskách, ktoré proste sú plné aut. Zamyslite sa nad tým, že všetcia, ľudia, ktorí majú malé deti, učia sa bicyklovať deti na pešej zóne, lebo tam je to bezpečné. Je to jediné miesto mesta, kde to je pre malé deti a deti bezpečné. Preto by som navrhoval, že aby sme sa nad tým úplne zamysleli, že či chceme vytlačiť malé deti a cyklistov a korčuliárov a skateboardiákov z pešej zóny, nakoľko proste to je jediné bezpečné mesto pre deti v centre mesta. Pripadá mi to trošku také nezmyselné, že na korčuliach by sme nemohli chodiť proste na pešej zóne. To je podľa mňa môjho názoru trošku absurdné, aby sa tam nemohlo proste na korčuliach. A ja som za ten návrh, čo pán Lendiel toto podal, aby sa vyhradila cyklistická trasa, aby sa predĺžila cyklistická trasa cez pešiu zónu, nakoľko je to nezmyselné zase obchádzať celé. Na druhú stranu by sme mali zamyslieť nad tým, že pešia zóna je plná len 2 mesiace alebo 3 mesiace v lete. Mohli by sme zaviesť, alebo mesto by mohlo zaviesť proste rozdelené pravidlá na pešiu zónu pre cyklistov v letných sezónach a mimo letnú sezónu. Akoľko v zime je pešia zóna celkovo prázdna a nevidím to nejaký problém, aby sa tam cyklisti nemohli, aby to cyklisti nemohli využívať proste mimo hlavnú sezónu, keď je tam skoro úplne prázdno. A ako posledný bod by som chcel podotknúť, že ten návrh, čo podal pán Slabák, my sme nevideli predtým a preto by som žiadal, aby sme to preložili na ďalšie zasadnutie, nakoľko sa k tomu nevieme nejako vyjadrovať kvôli tomu, že sme to nevideli a vlastne museli by sme to ako poslanci všetci preštudovať. Ďakujem. Pán poslanec Karakán. Én talán csak annyit, hogy itt ugye ez egy élő vita alakult ki, és mindenképpen a testület igyekszik a legjobb törvényi kereteit, illetve a leszabályozását ennek a sétáló utcának a működésének megtenni, ami nagyon helyes. És én is személyesen támogatom azt az első javaslatot, mint ahogy a bizottságunk is. De talán egy olyan témát akarnák ezzel mondani, hogy mi megteremthetjük, leszabályozhatjuk, javasolhatunk valamit, de ha nem lesz, aki betartatja ezeket a rendeleteket, akkor megette a fene az egészet, mert semmi se fog változni. Tehát csak arra kérem, hogy jobban oda legyen figyelve, hogy a már érvényben lévő mindenkori hatályos rendeletek be legyenek tartatva a sétáló utcával kapcsolatosan. Köszönöm szépen. Köszönöm. Pani poslankyňa Slabáková. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja som tiež veľmi naklonená tým nejakým názorom otvoriť pešiu zónu čo najširšej verejnosti. Len celkom nemôžem súhlasiť, pán poslanec Borovič, s tebou, že ide o to, že malé deti sa učia bicyklovať. Môžem sa ťa spýtať, čo ty chápeš pod tým, že malé dieťa? Vek či výšku? Lebo nedá sa to, že? Do 10 rokov, povedzme, neplnoleté, lebo tie 15, 16, 17 ročné deti, ktoré naozaj tam tie kadejaké akrobatické výčiny robia na bicykloch, to už nie sú malé deti a bola som svedkom toho, že naozaj ohrozovali peších na tej pešej zóne. A v tom prípade máme mestskú políciu, ktorá by musí ohrozovať. Áno, súhlasím, čiže pokiaľ ide o malé dieťa, áno, je to v poriadku. Len aby sme tam nedali retardie. Aj by sa potešili. Niektorí. Ty akrobati.
Nech sa páči, pán poslanec Slabák. Rozumieme. Ja som nehovoril o deťoch. Deti nemajú krosbicykle. Deti nemajú tie korčule také, prosím pekne, keď tam niekto s korčulem pôjde v poriadku. Ba aj s krosbicyklom. Ale nie robiť kúsky, o ktorých som hovoril. To sú deti, no povedzme deti, od 15, od 12, 15, povedzme do 18, ja neviem, do 20, ja som to nespočítal. Ale veď si nezamieňajme pojmy. Ja si myslím, že každý vie, čo je decko a čo nie je už decko. Človek, ktorý má 12, 15 rokov, musí vedieť o veciach. Že tu nemáme dobré miesto na takéto veci, dajme tomu. Jakože mám. A táto hráza, ktorá je dlhá 2 km, tá je enako. Preko? Prečo by nie? A ja vám ukážem, koľko je tu na Štúrove, a týzo, netreba ísť ďaleko. To nie je vôbec pravda. Ale pravda je to, že raz sa môže stať to, že sa tu niekto zabije. To je jedna vec. Ale stáva sa furt v lete a na jar, že sa ohrozujú ľudia, ktorí tam prídu, či už naši občania, či občania, ktorí prichádzajú ako turisti. To je úplne jedno. Ja som ešte tam nevidel decko, ktoré by na krosbicykli išlo. Toto či nevidel. Veď to sú dospelí ľudia už vlastne vzhľadom k tomuto. Sú dospelí. Rozumovie nie ešte, dajme tomu. Predsa nečakajme to, ja netvrdím, že som to, že môj návrh je, že nie je o to lepší. Isté je lepší. 100%. Ja prijímam to napríklad aj, teda, že isté o tomto mojom návrhu dneska nemôžeme rokovať. Jasne, lebo však musí byť najprv uverejné. To je samozrejme. Ale som považoval za nutné, keď hovoríme tu o tom, aby to bolo skrátka miesto odpočinku v prvom rade. A to znamená odpočinku teda v stani vlady, to je úplne jedno, aj malým deťom, aj rodina s malými deťmi, no ale nie takým, ktorí prosím pekne ohrozujú seba a ostatní. To je všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Lengyel. Én úgy gondolom, hogy szerintem már most elégségesen körbe jártuk ezt a témát. Mindenképpen egy dolog ez biztos, hogy a gyalogos, a kerékpáros, az autós, mindenki a közúti közlekedés résztvevője. Az annyit jelent, hogy szükséges a saját biztonságára, egészségére és másokra is vigyázni. Ha kisebb gyerekekkel vannak ott, akkor a szülők a felelősek érte, mert nem figyelnek oda. A másik, hogyha tényleg ilyen idősebb gyerekekről, vagy mondjuk úgy, hogy akkor vandálokról van szó. Én szerintem van egy kamerarendszer a főtéren, vagy a sétáló utcán, és van egy városi rendőrség, akkor igen, úgy, ahogy előttem is elhangzott, akkor szigorúban kell figyelni ezeket a dolgokat. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van poszlani Szigeti. Köszönöm szépen, én nem akarom műteni ezt a témát, de azért lenne a tudatosítani. Ezt a részét, a városnak ezt a részét, azt a szlovák úgy hívjuk, hogy Pesi Ártóna. Ugye? Igen. Magyarul meg azt a kifejezést használjuk, hogy korzó, vagy sétáló utca. Ebben a két elnevezésben valami benne van, vele van kódolva a ítélésekben. Szerintem az túlzás, amit a szlovák nézők úr használ, hogy ez egy oddiková zóna, vagy odpocsink, vagy nem tudom milyen zóna, arról nem volt szó, hogy ez a párkánynak a pihenési része, vagy nem is tudom milyen része. Ezt mondjuk, hogy Pesi Ártóna korzó. Korzón értelemszerűen az emberek általában gyalog járnak. Én csak egy példát szeretnék felhozni. Kanada fővárosában, Ottawában, a parlamenttel szemben van egy gyönyörű park. Amikor én ott voltam, ha látták volna, hogy ott mennyi ilyen volt, amiről önök beszélnek, és a turisták, 50-100 ember csodálta őket, hogy mit művelnek abban a parkban. Nem azt mondom, hogy mi is azt csináljuk, de szerintem, hogy ez a probléma nyugvópontra kerüljön. Jó lenne, ha ezzel majd egy másik alkalommal foglalkoznánk, és akkor kibeszélni azt, hogy le kell engedni a kerékpárosokat, hogy nem kell beengedni. Nagy valószínűséggel a mérnök úr javaslatáról nem tudunk szavazni, mert én sem láttam. Hallani hallottam, de hogy nem tudom megítélni. Szerintem zárjuk le ezt a témát azzal, hogy a beterjesztett anyagról mondjunk véleményt, és aztán valamikor, amikor majd időn meg kedvünk lesz, akkor foglalkozunk azzal, hogy most akkor a Pesi Ártónából csinálunk valami mást, és beengedjük a kerékpárosokat oda, vagy pedig nem. Csak ennyi. Köszönöm szépen.
pán poslanec Slabák, takže vypočuli sme rôzne argumenty a diskusiu, predložili ste tento návrh, takže ideme ďalej, trváte s týmto návrhom? Áno, pokračujem, takže trvá tento návrh. Zas na druhej strane tu bol daný procedurálny návrh, aby sme o tomto dodatočnom návrhu alebo návrhoch, aby sme rokovali neskôršie, vtedy, keď každý má dostatočnú možnosť oboznámiť sa s týmto návrhom. Takže v prvom rade by som chcel, aby mestské zastupiteľstvo hlasovalo o tomto procedurálnom návrhu, že súhlasí s tým, ale aby tieto dodatočné návrhy boli odložené na ďalšie zasadnutie. Dávam hlasovať. Nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne. Návrh bol prijatý. Takže v ďalšom pristúpime k hlasovaniu o pôvodnom návrhu podľa pôvodného znenia, respektíve s tým doplnením, čo predniesla pani poslankyňa. Takže mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN číslo 2/2015, ktorým sa mení VZN o pešej zóne s doplňujúcimi informáciami pani poslankyne. Na prijatie uznesenia je potrebná trojpetinová väčšina. Dávam hlasovať o tomto návrhu, prosím, hlasujte. Návrh bol prijatý, ďakujem pekne. Az ülés végén Szabó Jenő polgármester külön felszólalásban számolt be a képviselőknek a folyó ügyekről, és arról, hogy mi mindenben tárgyalt az illetékesekkel a várost érintő lépésekről. Máme rôzne oblasti, kde sme jednak aj v tom predvolebnom období sme hovorili o veciach, respektíve máme očakávania. A si myslím, že veľmi intenzívne na úrade sa začala práca v tomto smere a chcel by som to pokračovať a chcel by som, aby tá dostatočná podpora z vašej strany bola a si myslím, že keď ste dostatočne informovaní, tak aj bude. V prvom rade by som chcel hovoriť o Vadaš SRO. Tu chcem informovať, že rozhodnutím jedného spoločníka boli zmenení členovia dozornej rady. To bolo zaregistrované v obchodnom registri 19. decembra. Potom 26. januára prebehlo valné zhromaždenie, kde si myslím, že bola veľmi plodná diskusia o budúcnosti Vadašu, ale v každom prípade formálne sme schválili rozpočet Vadašu na tento rok, kde ťažiskom sú rozsiahlejšie opravárenské práce v ubytovni Gold a v kempingu. A v podstate nie sú žiadne väčšie kapitálové výdavky plánované, takže nejaké zásadnejšie investície. Ale zas na druhej strane intenzívne sa pracuje na projekte Wellness. Tu v podstate je hotová projektová dokumentácia pre územné konanie, ale treba povedať, že táto dokumentácia už bola v minulosti pripravená. A teraz pracujeme na tom, aby v nejakom širšom fóre, aby sme otvorili diskusiu o budúcnosti Vadašu, ako aj o koncepcii wellnessu. Či to zostane v tejto podobe, ako je to v tej prvotnej dokumentácii rozpracované, alebo chceme otvárať nejaké nové dimenzie. Toľko kvadaš. Enerbit. Taktiež bolo rozhodnutie jediného spoločníka ohľadne zmena v dozornej rade. 3.1. boli zaregistrované tieto zmeny v obchodnom registri a 27.1. prebehlo valné zhromaždenie. Tiež bol schválený rozpočet.
čo sa týka investícií, tak v prípade Enerbitu sa bude zameriavať na zlepšenie účinnosti, predovšetkým v tom smere, že sa bude pokračovať v tých aktivitách, ktoré sa rozbehli v lani, to znamená obnova rozvodov, aby sa zabránilo tým obrovským stratám, ktoré tuto dneska sú. Ešte cirka 50% rozvodov je ešte starých, to znamená neobnovených, po novom nezaizolovaných. Chcem ešte dodať toľko, že to už mimo valného zhromaždenia, ale prebehol výber na dodávateľa zemného plynu. Zostal ten istý dodávateľ, ktorý v lani dodával zemný plyn. A ešte druhá vec je, že veľmi intenzívne komunikujeme s Enerbitom ohľadne nehnuteľnosti, kde cítime velikánsku potrebu zlepšiť stav v oblasti nehnuteľnosti. Keď sa pozrieme v meste, vidíme, že mestské nehnuteľnosti nie sú v dobrom stave. A chceme to zmeniť. Ani peniaze nejakosť nemáme na to, ale chceme zmeniť tento pohľad a tento stav a intenzívne v trojici mestský úrad, oddelenie mestského majetku a Enerbit na tom budeme intenzívne robiť. Tretia informácia KSOH Štúrovo AS. Tu chcem poznamenať toľko, že 5.11. bola zaregistrovaná zmena mena spoločnosti z AV Štúrovo na komunálne služby a odpadové hospodárstvo Štúrovo akciová spoločnosť. Tuto chcem každého ukludniť, že som v tejto súvislosti nezaregistroval žiadne iné zmeny, to je žiadne majetkové rozloženie, zmeny v majetkovom rozložení, len zmenu mena. Vieme, že majetkové rozloženie je také, že 35% akcií vlastní mesto Štúrovo a 65% vlastní spoločnosť Nemzeti Kulady Gazdákodáši Solgáltató Kft. No a v tejto súvislosti som mal niekoľko rokovaní s vedením AVE. Dostal som nasledovné vysvetlenie, že došlo k tým rôznym zmenám presunov majetku. Situácia dneska je taká, že Maďarský fond národného majetku, ktorý sa volá Maďar Nemzeti Vagyonkezelő ZRT, vlastní 100% akcií v spoločnosti Nemzeti Hulladék Gazdálkodási Szolgáltató Kft. Takže vlastní 100% tej národnej spoločnosti pre služby a nakladanie s odpadom SRO. Táto spoločnosť NHS, keď je to používané skratku, vlastní 100% akcií spoločnosti AVE Magyarország Kft. Neviem, či už tu došlo k zmene mena, ale zatiaľ na internete je táto informácia uvedená. A AVE Magyarország Kft. Vlastní 67% v NHS Tatabánya ZRT. A táto firma NHS Tatabánya vlastní 65% v KSOH Štúrovo. Takže v podstate celý reťazec je taký, niekde na konci je teda Maďar Nemzeti Vagyonkezelő Fond národného majetku Maďarsku. Taká je situácia právna. Ďalej, KSOH 29. januára prebehlo mimoriadne valné zhromaždenie a tu boli menovaní noví členovia dozornej rady a v súčasnosti prebieha registrácia týchto zmien v obchodnom registri. Včera som to kontroloval, ešte to nebolo zapísané. Už som referoval o tom, že sme zadefinovali dve oblasti. Jedna oblast je údržba verejnej zelene, druhá oblast je selektívne odpadové hospodárstvo, kde veľmi intenzívne hľadáme priestor, ako zlepšiť tieto dve oblasti. Treba povedať, že situácia nie je jednoduchá. Naše očakávania sú také, aby sme to zvládli za lacnejšie, za nižšie náklady. Samozrejme, KSOH ako firma obchodná má záujem mať čo najmä väčšie výnosy. Ale nás spája jedna vec, že obidvaja by sme chceli mať kvalitnejšie služby. My, aby sme tie služby mali kvalitnejšie prospech mesta, oni ako samozrejme, aby zlepšili svoju prácu. Tuto hľadáme na tejto platforme, hľadáme spoločné body.
nebude to jednoduché. Štvrtá oblasť MŠO. Prebieha pravidelná konzultácia medzi riaditeľom MŠO a so mnou. Nechcem to nejak rozvádzať, ale jednoznačne registrujem viac problémov a ťažkostí. Jednakže je zvýšená potreba finančných prostriedkov na údržbu areálu. Keď dneska prejdeme pred budovou, je vytiahnutá páska, pozor, padá omietka, naše deti denne tam chodia a z 10-15 metrovej výšky skutočne padá omietka, padajú kúsky. Skutočne je obrovská požiadavka tam robiť kroky. Zas na druhej strane v oblasti športu vidíme pokles aktívnych hráčov, futbalové množstvo dospelých, tam vidíme odchody, zranenia, futbalové množstva dospívajúcej mládeže, registrujeme nezáujem zo strany mládeže. To znamená, že je tam veľa čo robiť. No a to, na čo veľmi intenzívne tlačím vedenie, aby sme mali jasné predstavy o budúcom vývoji a o koncepcii, nemáme veľa myšlienok. Aspoň som sa nestretol veľa mnohými tými plány v tejto oblasti, takže je to skutočne obrovská výzva na vedenie MŠO, aby hľadali riešenie, lebo aj tie finančné prostriedky musíme nájsť. Nie my tu, ale spoločne aj s vedením MŠO musíme toto nájsť. Ďalšia oblasť, prehľad podujatí v meste v roku 2015. Intenzívne robíme na tom, aby sme zosumarizovali všetky podujatia v meste. Zatiaľ sme to rozdelili na dve skupiny. Jedna skupina sú kultúrne podujatia, druhá skupina sú skôr podujatia školských organizácií. Hodláme použiť, stále aktualizovať, to je v podstate plán do konca roka, hodláme to umiestniť na web, hodláme aktívne s tým pracovať a veľmi, veľmi dúfam, že sa dopracujeme k tomu, že každý z nás dostane doma dvojtýždenne aktuálny prehľad, čo všetko je v tomto meste. Takže prehľad podujatí. V súvislosti s tým chcem poznačiť, že tu už sú nám jasné nejaké hlavné kultúrne udalosti, ktoré chceme presadiť tento rok. Jedna z týchto udalostí je Deň učiteľov 27. marca. Ďalšia taká udalosť je Deň zeme, kde chceme byť veľmi aktívni, chceme zapojiť školy a skutočne chceme zdôrazniť dôležitosť ochrany životného prostredia. To bude v apríli od 22. do 25. Potom Dni mesta v júni, posledný júnový týždeň, júnový víkend a Jarmok Šimona Júdy 8. októbra, 8. až 11. októbra. Teda to sú tie hlavné milníky, ale v podstate sú aj ďalšie v tom kalendári. Dúfam, že čo skoro sa to k vám dostane. Dni mesta. Som tu spomenul Dni mesta z programu družobných miest, teraz neviem presne ten názor programu toho, teda tej podpory, ale z toho programového balíka chceme získať podporu na organizovanie Dní mesta, samozrejme zapájame družobné mesta a chceme rozsiahlejšiu akciu, teda ten posledný júnový týždeň spraviť v Štúrove. Treba povedať, že ústrednou témou je naša budúcnosť v Európskej únii a jedná sa o nemalé finančné prostriedky v závislosti od účastníkov niekde medzi 15 až 25 tisíc eur. Ďalšia oblasť, nábrežie Dunaja. Prebehlo viac stretnutí so spoločnosťou verejné prístavy. Majú veľký záujem zveladiť to nábrežie, vieme okolo toho protipovodňového múru. Sú tam dobré možnosti, výrazne chcú oživiť funkciu osobného prístavu a si myslím, že my ako mesto by sme mohli mať skutočne veľa pozitívnych vplyvov a zmien, takže ja naďalej
pokračujeme v tejto spolupráci, si myslím. Bude samozrejme veľkou otázkou, aby sme tam našli spoločných investorov, len aby ste vedeli, že máme očakávania teda v tejto oblasti teda toho nábrežia dosiahnuť nejaké vylepšenie. Premávka na Adiho ulici. Dneska už to bolo spomenuté, že sme zaregistrovali ten úraz pred zúškou, ale absolútne nemôžeme byť spokojní ani s tým stavom, čo deň prežívame na Školskej ulici, alebo teda na Adiho ulici. Tu som zadefinoval pracovnú skupinu, niektorí z vás je aj súčasťou tejto pracovnej skupiny. Ja veľmi dúfam, že v priebehu mesiaca sa dopracujeme k nejakému riešeniu, takému, ktorý sa bude dať aj držať pri živote. Je to v záujme bezpečnosti našich detí, ale zas na druhej strane je to komunikácia, treba zabezpečiť aj určitú plynulosť, priechodnosť tej ulice. Posledná informácia je, ak sa nemýlim, na septembrovom zasadnutí padlo tu rozhodnutie ohľadne odkúpení pozemku od Nitrianskeho samosprávneho kraja. Jedná sa o ten pozemok, ktorý sa nachádza za centrálnym tepelným zdrojom, tedy pamätáme sa, bolo to argumentované tým, že na budúce nejaké strategické zámery spoločnosti Enerbitu, že pravdepodobne budú tam potrebné tie pozemky. V podstate bolo to odsúhlasené v Nitre, dostali sme túto správu a v súčasnosti sa pracuje na tom, na takej určitej zámennej zmluve, respektíve na takom zvláštnom spôsobe finančného vyrovnania. Poviem to tu nahlas, teda aby neboli nejaké špekulácie. Teda princípom je, že vyšší územný celok predá mestu ten predmetný pozemok. Popri tom ale stredné odborné učilište dlhuje Enerbitu za dodávky elektrickej energie. Mesto prevezme uvedenú pohľadávku od Enerbitu. Tým pádom stredné odborné učilište bude dlhovať mestu. Nitriansky samosprávny kraj zase prevezme dlh v tejto výške od SOU. Týmto Nitriansky samosprávny kraj bude dlhovať mestu. A tu je moment, keď následne dojde k predaju pozemku a mesto zaplatí formou zápočtu. Takže v skutočnosti nebude to o peňazí. A potom mesto vyrovná ten pozemok s Enerbitom, teda alebo dá do základného imania, alebo do majetku, ale to je samozrejme potom už predmetom konkrétneho rozhodnutia z mestského zastupiteľstva. Takže bolo to nejak takto vymyslené, viackrát som to vrátil, aby aj viacero strán sa na to pozrelo, aby to bolo v poriadku, len na ten prvý pohľad sa to zdá, že tam niečo nie je v poriadku, je to v poriadku, asi myslím, že skôr naopak kreatívne sa hľadali možnosti započítania dlhov a finančného vyrovnania. Takže to boli informácie, ktoré som vám takýmto spôsobom chcel podať a chcem toto praktizovať aj do budúcna. Takže mnohokrát aj v rámci tých interpelácií alebo tak, keď ma dopredu upozorníte, opýtate sa, že či bude nejaká informácia v tomto smere podaná, tak poviem, že áno alebo nie, alebo tak. Si myslím, že výrazne môžeme priebeh zasadnutia zrýchliť a troška tak komplexnejšie viem vám podať obraz o stave riešenia jednotlivých problematík. Mint azt kedves nézőinkkel előző adásunkban közöltük, az egyik legfontosabb információt már a testületi ülés után kapta meg szerkesztőségünk. Eszerint idén biztos nem készül el a Nánai út felújítása, és az új körforgalmat sem alakítják ki. Az előzetes értesülések szerint a több mint 2 millió eurós állami beruházást a közlekedési minisztérium állította le.
Stábunk viszont telefonon és e-mailben is érdeklődött Martin Kónyánál, a közlekedési miniszter szóvivőjénél az üggyel kapcsolatban. A miniszter szóvivője telefonon és elektronikus levélben is közölte, hogy nem a közlekedési minisztérium állította le a Párkányi beruházást, hanem az állami útkezelőség maga kérte a tárcától, hogy a projektet a következő 2020-ig terjedő uniós időszakra halasszák el. Ez szerint a beruházást az infrastrukturális fejlesztési alapból finanszíroznák, mégpedig a következő uniós programozási időszakban. Hogy pontosan mikor és miképp kezdenék az építkezést, ezzel kapcsolatban a miniszter szóvivője az állami útkezelőség vezérigazgatóságához irányított bennünket, de sajnos Zuzana Hromcová szóvivőt mindmáig nem sikerült elérnünk. Ha konkrét információt kapunk, akkor azt azonnal megosztjuk a kedves nézőkkel is.